rozbehol. 1 gól, 1 asistencia. Spoločne s mladším bratom Sergejom a Alexejom Kalužným veľmi dobre fungujúci. Prvý útok Bielorusov, ktorý potrebujeme ustrážiť. A z jeho času to individuálne skúsi Tomáš Jurčo. Jevenko to teraz vyriešil riskantne, až príliš, ale úspešne. Sergej Kosticin tu je krásne nakorčulovaný z druhej vlny. Kalužný a dostávame gól od Sergeja Kosticina. Na vašom čase, keď my sme mali nejakú presilovku. Čas 51-27, gólkin Bieloruska v celé. Libor prešiel cez os, ale teraz pri ňom tiež brániaca presila Dravecký. Snaží sa zbaviť Usenka. Našiel Libora Hudáčka, Mesároš, príležitosti, gól! Je vyrovnané, gólová odpoveď Andreja Mesároša. Na seba. Výborne, konečne obstrelený Lalan. On tam bol, pozrite sa, bol tam, konečne obstrelený. Bolo vidno, že zle odhadol tú situáciu, nebol na čas, zlý uhol. Si to zrejme pýtalo strelu. Gáborík sa vrátil dozadu aj v druhom vystúpení slovenskej hokejovej reprezentácie na majstrovstvách sveta. Sa bude pridávať. Krásne solo. Výborný pokus, výborný pokus. Už to dvíhajú v predĺžení, konečne tie strely mieria do horných poschodí bránky. Tatar to necháva Mesárošovi. Andrejova gólová dupla v reprezentácii. Co vy dnes naložte na večeru jednu duplu, pretože si ju zaslúži. Krásny gól, krásny gól. Lalan ani nevidel, ten puk spadal na svojej úrovni. Koniec! Vyhrali sme 2-1 po predĺžení. Žiadne nájazdy nebudú tak, ako si to chcel.